Ja vás tu vítam u ďalšieho videa. Dneska by som rád začal novú sériu na kanále a bude to hra Soma. Pre tých, čo sledujú moju tvorbu už úplne od začiatku, tak vedia, že som občas zvykol urobiť nejakú hororovú sériu. Momentálne už nebolo asi pol roka, takže mi Soma prišla ako dobrý nápad. Pre tých, čo poznajú alebo nepoznajú túto hru, tak by som povedal nejaké úvodné info. A to je, že táto hra je od tvorcov Amnézie. Trošku som ňural, čo sa týče tejto hry a zistil som, že je to skôr taký mix Amnézia a Alien Isolation, ale tak to už posúdime sami. Séria by mala vychádzať v nejakých 15 minútových videjkách, nechcem to robiť nejaké dlhšie, pretože stejne viete, ako je na to môj počítač, takže 15 minút bude tak akurát, aby som to stihol nejako zahrať bez nejakých sekaníc a podobných vecí. Takže nebudem to asi zdržovať, budem rád, ako hodnotíte začiatok tejto sérii nejakými lajkami a komentíkmi. Hra je kompletne v češtine, teda okrem dubbingu, takže budeme aspoň vedieť, o čom je príbeh, pretože ja viem, že sa to akurát odohráva niekde na nejakej základni v hĺbkach mora. Tak ideme na to. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Why now? Who's David Munch? Why is there never enough time? For what? OK. Takže si sme sa prebudili z nejakého zlého snu. Musíme zvihnúť ten telefon. Yeah, I'm up. Hi, Simon Jarrett. Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Musím uznať, že takýto začiatok som vôbec nečakal. Myslím si, že to bolo celkom fajne spravené. Takže hore nám ukazuje, že máme nejaké začiatky klávesové, tak to my určite vieme, ako sa ovládajú hry. Každopádne môžete si všimnúť, že proste Amnézia. V Amnézii sa dalo tiež takto chytiť nejaký ten proste random. Počujeme si záznamník, čo nám tu pekne hovoria. Krása. To by sme si mali asi zasvietiť, takto nejako. OK, tak čo sa tu dá ešte spraviť? OK. Tu sú ešte nejaké veci, tak proste kliknete si a môžete si otáčať takto tou vecou. To je celkom fajn. Čo tu je tu? Klikneme sa tu čaj. Oj, tak to je kúpeľňa krásna. Tu není nič. Tu bude nejaký bubák, není tu žiadny bubák. Krása. Máme nájsť nejakú tekutinu. Ale najskôr omrkneme ten kompl. Ešte jednou ďakujem, že sa zúčastníte nášho výskumu. Bude proveden v Pace Laboratories v Torontu, ale protože nepatří nám, je naplánován poněkud nepředvídateľné. Pokúsim sa naplánovať skenovanie na sobotu. Ozvu sa, až to bude potvrzené. S úctou David Munchie. Takže za ním máme asi ísť. Rád slyším, že vaše bolesti hlavy nejsou až tak časté. Vaši blablabla, kto si chce, tak nech to prečítá, pretože toto je fakt dosť zlé. OK. Protože si nejspíš zapomněl. Připomínám ti, že zítra sezení u doktora, takže nepůjdu do práce, takže toto máme odoslať. OK. Taký kompl. Dobre, teraz musíme nájsť tú tekutinu proste. Takže kde je, ale hlavne. Pretože ja som pozeral, že nie vždy sa nachádza na tom istom mieste, takže možno ju budeme hľadať. Takže jedno miesto bolo tu, OK, takže není tu, super, takže kde ju budem teraz tak hľadať.
Nevadí, dúfam, že to nájdeme. Tak typek je dosť asi pošahaný, pretože celkom dosť divoké knižky číta. Tak kde si, tekutinka, tu je. Paráda. Teraz by sme to mali nejakú lavín vypiť, okay. Ešte tam na tú nástenku sa dá niečo pozrieť, tak mrkneme to, čo to tam má. Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny. Ukáž, čo to je. Odfotené nohy, tak to je paráda. Ukáž. Dobre, strašne moc zaujímavé, poďme radšej ďalej. Myslím si, že tu už asi nebude nič zaujímavé. Si môžeme ešte prižnúť, tak poď. Poďme si kľúčky, to je nejaká random pošta a poďme na to. Ako vždycky začiatky každej hororovky sú celkom dosť nezaujímavé, takže uvidíme. Ako ďaleko nás to dostane momentálne, niekde v metre. Pochopiteľné metro plných pobudov. Plus nejaký biznismen a nejaká čupka. Blondiava. Zvoní mi mobil, ty vole, zvini to. Jesse, Hey, Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris helping me out. Maddie from SNL? Guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah. Well, yeah. Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What did I say? I'll see you later, Jesse. To znelo jak z LOLka. You are the worst support. Tak to je krása, dobrá. Či už môžeme vystúpiť, ale ešte to tak nevyzerá. Musím uznať, že ale graficky ohodne postúpili od Amnézie. To asi musí uznať každý, že už trošku do tej skutočnosti už išli. Ako v Amnézie to nebola až taká grafika zase, ale tak hrateľnosť a príbeh bola skvelá. Jediná asi vec, čo sa tu líši, tak nie je tu taký ten inventár, ako bol proste v Amnézii. No a klasická amnéziová hra, teda od ich tvorcov. Takže žiadne zbranie ani nič nebudeme mať. Where is everyone? Can't give up yet. To je zavreté. Tu niečo na mňa vyskočí. Že mi to nepomôže, ale tak ja to nemám rád. Proste ten prvý scare je najhorší vždycky v každej hororovke. Sú nejaké dokumenty asi. No, môžeme sa na ne ani pozrieť. Si môžeme len zasvietiť, či je to v počítači. Uděláme to. Viděl jsem na recepci tvůj laptop, už seš tady, hned mi zavolej. Kdo chce, nech si to stopne a prečíta. Jsme zamčení. Mal by někde kód, sa mi zdá. Napísaný, ale... Ale kde? Tu nič. To je zaujímavé. Ako mám asi ten kód zistiť? Pretože tam tie dvere sú zatvorené. Nevidím tu žiadny kód. Ja už si ho asi ani nepamätám, pretože tu musíme mať nejaký kódik. Zavolaj mu tomu chrapúňovi. Great. Got his phone turned off. That's okay. I can take it. Samozrejme. Nope. Takže budeme to musieť niekde nájsť ten kód. Toto možno bude niekde. Čakaj, je tu niečo napísané? 2, 5...
0-1, tak skoro som si ho pamätal. 2, 5, 0, 1. Poď, Sezam, otvor sa. Je to tam. OK. Shiftom bežíme. Tu sa nič nedá robiť. Hlavne buďte hodní na mňa. Nerobte tlaky hneď. OK, tu beží nejaký Matrix. Inekcia. Tak to je krása. Tu není asi nič. Dá. Toto som zbožňoval vždycky na amnézii, že môžete chytiť proste čokoľvek a hodiť to niekam. OK, tak typek bude asi tu. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. OK. Takže omrkneme to tu. Ale asi nič zaujímavé sa tu asi nebude diať okrem tejto stoličky. Tak poď. No to bych si v živote nesadol na takýto nejaké vyšetrenie ťažké. Ty brďo. Pevne sa čo si posere akurát. All right. Let me just get this out of the way. Pomoc! You are Simon Jarrett, correct? Nie som ani priputaný, tak to je zvláštne. Munchie, born 1988, July 16. Right. 1988. O rok starší len odo mňa, All chrapu. bowels in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture. Bude to boleť asi ako Thought Hamilton fotografovanie. steal their souls. That's so. Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Cheese. A sakra. Ja to tušila, že sa niečo Tak poď. No boha. What happened? Cichotma. Hotovo. Vyřízeno. Hlavne nech pred tým prístrojom nič není. Chvála Bohu. Mr. Munchie? No tu už je spúšť niekde. Tak to je paráda. To si musí asi zasvietiť. Tak z tohto muselo pekne boleť, ale oči. OK. No tak tu ho pekne niečo rozmrtkalo. Tak to je nádhera. Poď, čo máme teraz vlastne? My potrebujeme... No jasno. Už som pochopil, čo musíme spraviť. Musíme nájsť nejaký tento prístroj. Nejaký Omni Tool. Tak poď, ninja! Ninja! Nestačilo, OK. Poď ešte raz. Haha. No. A sme v some, očividne. To sa asi nedá otvoriť, čo? Takže takéto je nejaké to prostredie, vyzerá to fakt podobné ako Alien Isolation. Tu sme si otvorili tie dvere, keby náhodou. Dobre, takže toto bol asi saveik, alebo nejaké načítavanie, nejaké ďalšie pasáže, tak... Buď hodný. Nemám rád tieto spooky zvuky. Dobre, tu asi nie je nič zaujímavého pre nás. Pozor, mám flašku a nebojím sa ju použiť. Nech si kdo si. Poď. Ešte je tu. Dobre, tak to je asi nejaká kúpeľňa. Vecko. No nič moc to vecko. V Outlaste tam bola aspoň ruka, alebo čo tu tam bolo. Hlava, alebo ruka, niečo z toho určite. Takže omrkneme ten Omni Tool. Vie, kde to je. Je to pneumatik dvere, ťažké. Ej, karamba. Dnešný diel možno bude nejaký dlhší, ale to bude len výnimka.
sú nejaké stroje. Patos 2, niečo. To som asi nemal robiť. Help me! Hey you, can you talk? Can you talk like the others? Všetko. Do that. Buď hodný! Už 100% tu už niečo je. 100% už tu niečo po mne ide. Tu ma napadlo, že sa mám vykláňať, ty vole. Takže niečo rozmrdalo tieto dvere. No ty vole. Ja sa budem dívať za každý roh radšej. Buď hodný. Si tu? Nie je tu nikto, okej. Zerá to, že sme ešte v pohode. Zatiaľ teda. Potrebujeme nájsť ten omni tool nejaký. Tu ale nič není. Kokos! No, nope. Buď hodný. Okej, tu nič není. Kokos, ak som sa zlakol, ty hajzel! No a my tam musíme ísť. Ja som vedel, že to tam bude, toto. No, sme tam museli ísť proste, pretože tam je ten omni tool. To začiatok ešte mám nahratý, ale za týmto omni toolom už neviem ani hovno. Dobre, tak to je nejaká takáto vecička, vôbec neviem k čomu to je. Čomu to je dobré. Ale malo by nám to že vraj pomáhať otvárať... otvárať nejaké dvere. On to tu niekde behá, alebo čo? Sa mi ale akože vôbec nepáči. A celkom sme ako po tom útoku celkom dosť taký nejaký oťapený. Dúfam, že niečo vidíte, pretože je to celkom dosť tmavé. A my sa musíme vrátiť tam na Ani hovno, tam niečo je. Si radšej čupnem. To bolo, to nebolo. Nie, tu bolo. Jasné, musíme ísť sem. Nie, tu tiež nie. Tiež nie. Hlavne buďte hodní, nie, sem máme ísť. To sa nám niečo nahráva, neviem, ešte to je stále také nejaké rozmazané. No tak to je to už v pohode. Ok, takže to je nejaký stav systému alebo niečo, jak sa mám dostať odtiaľ naspäť, aj tu je späť, som sa to nevšimol. Takže to je tu, nástrojový čip, to musíme dať aktualizovať, ten čip nemáme. Omni tu. OK. Chipendo by mal byť niekde tu. Tu je chipendo, ale jak to mám nejako spustiť? Omni tu, oskový čip. Tam nič. Je odomknúť nástroje. Aha, žárovečka. Tu je ten čip, to by sme mali pichnúť asi tam. A teraz by sme mali dať tú aktualizáciu niekde. Kde to bolo? Sakra, to som nechcel. Omni tu, nástrojový čip, aktualizácia. Ťažký hacking, tak poď. OK, takže odoberte. Dobre, tak máme to. Takže s týmto asi budeme nejako behať a otvárať dvere. Dobre, ja si myslím, že tu by som to zapichol, stejne už sme asi prekročili časový limit. Myslím si, že... Čakať? V pohode, že v druhom dieli už nás určite bude niečo naháňať a pokúšať sa zabiť, myslím si. Takže to by bolo pre dnešné a úvodné video zo série Soma úplne všetko, tak
Ak sa videjko páči, séria bude páčiť, tak určite nezabudni zanechať like, napísať nejaký komentík. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.